Zdarec hošaní, kurva, ja mám YouTube channel do piči. Dneska som si urobil YouTube kanál, to znamená nová dimenzia Jim Jonesovho streamu. Tu si začneme budovať komunitu. Prečo? Pýtaš sa, prečo som si založil YouTube kanál a nezačnem streamovať radšej poriadne? To znamená, že na YouTube si môžete pozrieť videá viackrát. Tí, ktorí ste neboli na streame, alebo tí, ktorí by ste si mohli pozrieť nejaké video, ktoré spravím, môžete si ho pozrieť viackrát, môžete ma podporiť. A to znamená, že na YouTube kanáli si začnem hľadať ľudí, začnú ľudia chodiť, budem zdieľať moje videá, môj kanál a podobne. Ak sa to bude ľuďom páčiť, tým pádom prídu aj na môj stream. Takže YouTube má obrovskú súvislosť so streamovaním. Potrebujete si spraviť kvalitnú komunitu na YouTube, potom môžete preraziť v streame. Pokiaľ nemáte stream na Eiffelovke, tak ľudí to proste baviť nebude. Ľudia síce prídu na váš stream, jak som to urobil ja, chlapec premotivovaný, vidím Resta, jak sa mu darí, OK, idem streamovať, bam, zapol som si Twitch, super, všetko išlo v pohode, hrám sa, ale ľudia nikde. Prečo? Pretože ma nikto nepozná. Chlapec dojde na stream, pozrie si, niekto s maskou streamuje, super, OK, a čo ďalej? Ja som tu sám, OK, idem preč, čau, nudný si. To je celé. Nemáte komunitu, nemáte ľudí, ktorí vás budú pozerať, tak môžete ísť do... Takže som sa rozhodol spraviť si YouTube kanál, spravím videá, budem robiť rôzne pičoviny, budem natáčať nejaké AVP videá, budem natáčať nejaké záznamy z hier, nejaké random videá, hoci čo ma napadne, čo by sa mohlo ľuďom páčiť, to tam zavesím a takto pomaličky si získame ľudí, získame si nejakú pevnú komunitu, ktorá bude hlavným zdrojom ľudí, ktorí ma budú poznať, budem svoje videá zdieľať, budete ich zdieľať vy po prípade, ak sa vám budú páčiť a podobne. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí ma podporili doteraz, streamujem asi 3. týždeň, alebo už to bude asi aj mesiac, mám 149 followerov, čo nie je moc, ale pre mňa je to obrovský úspech, pretože nie som žiadny youtuber ani let's player do tejto chvíle, pretože odteraz, ako za toto video budeš pozerať, tak už sa ako tak môžem nazvať youtuberom, pretože som pridal video na svoj YouTube. Trošku logiky do tohto videa. Dobre, čo by som chcel ešte povedať? Čakajú nás veľké veci. Čaká ma nový komp, čakajú ma nové sluchátka, nová webkamera, kvalitnejší zvuk, kvalitný stream, kvalitnejší internet, všetko bude o hodne lepšie ako doteraz, ale na všetko treba čas. Za chvíľočku idem do Anglicka, streamujem zatiaľ z toho, čo mám. To znamená, že mám požičaný notebook, ktorý asi padol z Mount Everestu, pretože jeho displej je na 3 kábloch a mám ho opretý o stenu, takže toto sú úplné začiatky, start from the bottom, bro. Pochybujem, že niekto začínal tak, jak ja. Ja nemám žiadny YouTube, žiadny naložený komp, proste všetko začínam úplne od znova. Takže chcel by som poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma podporili a dali mi nejaký donate. Moc si to vážim. Ste úplne super. Ste super, dík. Díky moc. Fakt dík. Málo? Málo? Je to málo? Povedz. OK. Takže streamujem 3 týždne. Moje meno je Jim Jones. Môžete ma nájsť na facebookovej stránke facebook.com/JimTV. Tam nájdete všetko ohľadom streamu, kedy streamujem a podobne, všetky novinky a tak. A zároveň už aj YouTube, ktorý som si spravil dnes ráno. Takže toto video bude prvé, ktoré bude na mojom kanáli a pevne verím, že sa rozrastie naša rodina a budeme bitches family a rozjebeme celú CZDSK scénu a určite to bude úplne super, bitches chalani, musíme si veriť, chápeš, musíme si veriť. Nedokázal to nikto iný, len nejakých pár ľudí zo Slovenska, Česka, tak prečo by sme to nemohli získať aj my? Pretože víťazstvo je určite to najkrajšie, čo môžete v živote získať. Ak ste zvíťazili v tom, čo chcete, tak ste proste úplne top, ste spokojní, nič vám nechýba. Ak robíte to, čo vás baví, tak takisto vám nič nechýba.
chodíte do práce, nebaví vás, ste v piči, psychicky vyčerpaní, OK, máte život úplne nudný, chodíte do roboty, zarábate nejaké, čo, 600 €, čo to je dneska, 600 €, to nájdem oné pod kostolom, ale tam na zemi to nájdem, 600 €, čo to je, srandem. To znamená, že si cením každého človeka, čo mi dá follow, čo mi dá nejaký donate, čo mi dá nejaký skin, alebo hoci čo iné, moc si vážim každú podporu od vás a dúfam, že YouTube mi pomôže sa rozrásť do väčších rozmerov a naša komunita pomaličky bude rásť. Takže ešte raz díky za pozretie tohto videa. Ok, zaslnil som si celú masku som si zaslnil, pretože chcel som dať na záver nejaký beatboxing, to teda na záver, ale ok. Takže sa s vami lúčim, díky za pozrite tohto nudného videa. Časom budú pribúdať aj ďalšie videá, už samozrejme lepšom nápade. Toto je proste čisto len blbosť, ktorá má zaručiť to, aby som mal na tom kanáli nejaké video a mohli by ste sa vy pozrieť, ak v podstate streamujem, alebo oboznámiť sa s tým, čo nás čaká, čo môžeme do budúcnosti čakať od môjho streamu a podobne. Takže sa veľmi teším na vás. Streamujem asi tak každý druhý deň, ak nemám niečo dôležité. Takže majte sa pekne, držte mi palce, dík za pozrite videa a pevne verím, že sa rozrastieme. Za každú podporu, zdieľanie a podobne. Díky moc, ahoj, zdraví vás Jim Jones! Ups.